Renáta Šmihelová, víťazka prvého kola futgolfovej ligy v kategórii ženy. Ako hodnotíte svoje prvé účinkovanie v tejto kategórii a ako sa vám pozdáva vôbec celkovo táto futgolfová liga? No úžasne, prvé miesto vždy poteší, avšak dnes to išlo hlavne o počasie, ktoré prijalo a úžasná partia ľudí okolo, takže teším sa na budúce. A ktoré jamky vás teda najviac potešili a s ktorými ste mali najviac problémy? No moja obľúbená je 6, dnes ma však úplne sklamala a veľmi som prekvapila na Devíne, ktorú som dala na 2, takže teším sa. A ako hodnotíte vôbec účasť žien v tejto kategórii a aký vplyv môže mať rozvoj futgolfu, hlavne teda medzi ženami na Slovensku? Veľmi pozitívne, keďže ja som sa nikdy predtým ani s futgolfom, ani s golfom nestretla. Tak si myslím, že to dokáže každá jedna žena, ktorá má nohy a chuť byť na čerstvom vzduchu. Dobre, ďakujeme. Páči sa.